19. marca 2026 Bratislava, Viezoslavové námestie. S kultúrou bratov! Ľudovít Štúr. Priatelia, dostávame sa k tomu našemu duchovnému, našemu najkrajšiemu, alému novu kostolu, ktoré si tiež pamätá dejiny. Poprosím našeho kňaza, Ľuboša Volka, aby nastúpil. Vy sa takto prosím postavte všetci a ľubo by mali sa niekde na vrch. Udržať mikrofón. Takže ešte sa všetci prosím spojme. Aj odtiaľ by to bolo dobre pekne zobrať, ak sme tu všetci spolu. Drahí Slováci, bratia a sestry, tu som študoval 5 rokov na Kapitulskej ulici na Teologickej fakulte. 5 rokov sme boli formovaní a formátovaní, tak ako vy všetci ste formátovaní STV, Markízou, Jojkou a mass médiami. Sme formátovaní, vy nie. Ani a nie, lebo ja počúvam infovojnu.bz alebo Slobodný vysielač alebo TVOTV, Lenku Zlatev, všetky médiá, ktoré sú objektívne. Tu sa ma pýtajú, ako to, že sme nevedeli, že toto bude tento. Počúvajte, mnohí z vás ste tu, čo ste dôchodcovia. Každý deň od 9. do 12. infovojna.bz. Prosím vás, každé náboženstvo, každá ideológia sa dá použiť na ovládanie ľudí. Každý izmus, každá cirkev, každé spoločenstvo, náboženstvo sa dá použiť na ovládanie ľudí. Lenže vy sa nedajte ovládať. Pred pár dňami bol na ČT2 film Norimberg podľa skutočných historických udalostí. Tam na tom norimberskom súde súdili zločincov, fašistov, Nemcov za druhú svetovú vojnu, za zločiny proti ľudskosti. Najväčšie zločiny tam premietali ako dôkazový materiál, ako tlačia tie tela tých ubožiakov vychudnutých buldozérom. Toľko ich bolo obetí, že ich nemohli pochovávať. Na to sa nedá pozerať, na to sa normálne človek nemôže pozerať. Takisto ako aj my sa nemôžeme pozerať na to, a preto sme tu. A sme tu z celého Slovenska. A sú nás milióny. Fyzicky alebo virtuálne prostredníctvom týchto vzácnych médií sústredí. Kristina odbíja, aj cestou nám dáva znamenie, na to, aby sme sa pomodlili, aby nás takže ja počujem túto modlitbu za mier, za obete a nezabudnite, že najlepšia modlitba Bohu je skutok. Nás učili tomu alibizmu. Pápež Leon XIV vydal modlitbu za mier. A kresťania potom si myslia, pomodlím sa modlitbu za mier a odklepnú si kľúčový bod u Pána Boha. Nie. Modlitba skutočná musí byť pretavená do skutkov. Mám sa pomodliť. Oče náš, ktorý si na nebesia, posväcené Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak v nebi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúšť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen.
Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na našu vieru, ako na svoje vôle, nám milostne daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s nami. Dajte si znak pokoja. Priatelia, týmto by som považoval dnešnú pochodu. Chcem vám povedať jednu dobrú správu, ako jeden z hlavných organizátorov sme sa rozhodli a dostal som veľmi dobrú radu od priateľov, ktorí nám pomáhajú v médiách, že ďalší protest, ktorý urobíme takto o týždeň, a takto sa budeme nabalovať stále viac a viac, začneme hádajte kde? Pred ambasádou Izraela. Áno. Takže toto je pozvánka verejná pre všetkých, že takto o týždeň, dneska je 19, takže 26. O 17. Ale je to kde si v Blízkej doline. V Blízkej doline, takže o 17. ide ambasádou Izraela. Veľmi sa tešíme na vašu účasť a som presvedčený, že raz príde najmenej 5-krát toľko ako dnes. Ale raz, kým neskončí tá vojna, prídu na námestia tisíce ľudí a potom budú tí, ktorí tieto vojny provokujú, utekať odtiaľto. Nie odtiaľto. Všetci tí, ktorí robia tieto vojny, budú potrestaní. Či to bude svetskými zákonmi alebo nebeskými zákonmi. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým za účasť. Želám vám pekný večer.